Vo štvrtok 4. mája sa v bratislavskom Slovnafte konala tlačová konferencia pred blížiacim sa atletickým mítingom PTS, ktorý sa bude konať 17. júna. Po vlaňajšom úspechu sa teraz očakáva, že v Šamoríne tu bude ešte lepšie. A organizátori naozaj pracujú na tom, aby sa 60 rokov po úvodnom mítingu Slovensko zaskvelo. 52. ročník PTS je realitou. Vyzerá to s tým 52. ročníkom naozaj veľmi dobre. Chceli by sme nadviazať na ten úspešný 51. ročník, ktorý sa konal po tej 6-ročnej odmlke. Máme 14 disciplín, ktoré vyzerá, že budeme mať naozaj veľmi kvalitne obsadené z pohľadu medzinárodnej konkurencie a som veľmi rád, že aj z pohľadu slovenskej reprezentácie, tej slovenskej špičky. Zatiaľ máme 27 štátov. Verím tomu, že sa nám to podarí zaokrúhliť na 30. Pripravujeme niekoľko projektov, určite veľkú prílohu, ktorú by sme chceli ponúknuť práve v deň konania mítingu Pravda televízia Slovnaft, to je 17. júna. Chystáme sériu špeciálnych článkov aj s externými autormi, práve sa dohadujem aj s Marianom Šimom. Minulý rok ukázalo, že to má zmysel nielen z pohľadu tých atletických hviezd, ktoré prišli, pre nich to sú úžasné zážitky naozaj z minulosti, keď boli mladí, mali tie rekordy, ale pre tých ľudí mňa úplne prekvapil záujem rodín, ktoré prichádzali do Šamorína, našli si celý deň čas a boli tam, bol to pre nich krásne strávený čas. Pre nás veľký záväzok, tak ako sme to potvrdili tou našou vlaňajšou participáciou. Bývalej československej televízii sa to vysielalo na Národnom okruhu od začiatku 70. rokov prakticky až do konca tej slávnej zlatej éry. Opakujem ešte raz, je to pre nás veľmi silný záväzok. V Lani sme to produkovali prostredníctvom 15 kamier, minimálne s takouto produkciou počítame aj v tomto roku. Tým, že sa organizátori rozhodli, že obe súťaže v hode kladivom budú súčasťou svetového seriálu IAF, čo je vlastne ako keby diamantová liga pre kladivárov, lebo žiadny iný kvalitnejší seriál nemajú, tak si myslím, že tam tá účasť bude naozaj svietiť nadpriemerne na možnosti celej situácie a prídu obaja najlepší na svete, Poliaci, Pavel Fajdek a Anita Vlodarčíková. Veríme, že by mohli padnúť 80-ky v oboch súťažiach a tým pádom by mohli byť prekonané aj rekordy PTS, čo vzhľadom na bohatú históriu nie je jednoduché. Ja som s minuloročnou PTS-kou celku spokojná, pretože divákov si myslím prišlo veľa, úroveň bola vysoká. Teším sa, samozrejme pre mňa to bola taká veľká neznáma, lebo naozaj som nezažil tento meeting v tej jeho prvotnej sláve a všetky tie kvalitné výkony som nemal možnosť vnímať. Naozaj tá radosť toho, že môžem bežať pred domácim publikom bude a som za to vďačný. Ale v prípade zlého počasia sme viac pripravení ako v Lani, to znamená, že dúfam, že pri hroziacich výpadkoch elektrického prúdu od Bratislavy po Dunajskú Stredu budeme schopní 100% a nie, že dúfam, viem, že budeme 100% schopní zabezpečiť meeting. Čo sa týka vstupného, diváci to budú mať ako? No diváci neplatili vstupné ani v Lani a nebudú platiť ani tento rok, takže divácka kulisa je v podstate o ich ochote prísť a vidieť atletiku, určite nie o ich finančných možnostiach. Každý, kto chce vidieť atletiku, ju bude vidieť bezplatne.